Moja bakalárska práca bola o výrobe ultraľahkej karosérie pre experimentálny automobil. To znamená výroba karosérie z ultraľahkého materiálu, ktorý som následne upevnil na už existujúci podvozok RC modelu. Náš cieľ je taký, aby študent, ktorý chce byť použiteľný v tej oblasti technológie, poznal materiály, možnosti ich spracovania, poznal technológie ich spracovania a vedel súčasné metódy spracovania týchto materiálov a vtedy si myslím, že je použiteľný v tej praxi. Pri svojej bakalárskej práci som využil práve tie inovatívne postupy návrhu výrobkov, čiže čo sa týka práve návrhu výroby v počítačovom systéme CAD, následnom odoslanie týchto dát do počítačovo riadenej frézy a ďalej už 3D fréza mi vytvorila ten model, ktorý následne slúžil ako model pri vakuovom formovaní plastu. Moje doktorantské štúdium je zamerané na výskum vlastností žiarovstriekaných povlakov, čiže skúmame vlastnosti tých povlakov pri rôznych podmienkach. V laboratóriách máme možnosť merať mikrotvrdosť rôznych povlakov alebo aj iných materiálov. Máme na to vhodné vybavenie, mikroskopy a takisto aj mikrotvrdomer a podobne. Veľmi iniciatívne sme sa zapojili do programu, ktorý začal robiť Zväz automobilového priemyslu, ktorý preferuje práve otázku nadobudnutia zručnosti absolventov v automobilovom priemysle. Naši študenti už počas štúdia na vysokej škole participujú na rôznych úlohách, ktoré sú orientované pre prax. Navrhujú rôzne typy konštrukcií. Ak majú záujem, môžu sa zúčastniť aj napríklad prípravy študentského automobilu. Takzvaný študentský automobil s označením IKAR, čo symbolizuje inovatívne prístupy k automobilovému inžinierstvu, bol kombináciou práce našich asistentov a veľkého počtu študentov. Má kompletne novú karosériu aj vnútorný interiér. Je postavený na mechanickej platforme Škoda Octavia. Prakticky so študentami sme vykonali všetky práce od návrhu po riešenie počítačových systémov, výrobu foriem, výrobu karosérie aj ostatných dielov. Jediné, čo je urobené externe, je lak na tomto automobile. Myslím si, že naši študenti ukazujú, že sú mimoriadne kreatívni. Jeden automobil už študentský máme vyrobený a v súčasnosti sa pripravuje ďalší, kde sa využívajú prevažne kompozitné materiály na báze polymérov, takisto sa využívajú ľahké materiály, teda hliník. Do nového projektu sme si stanovili podstatne ambicioznejšie ciele. Chceme podobne robiť zmeny a konštrukciu automobilu, ktorý by už mal označenie automobil v budúcnosti. Išlo by o to uplatniť nové technológie, osobitne ultraľahké karosérie z kompozitných materiálov. Ako najperspektívnejšiu časť svojho odboru považujem práve progresívne technológie, využitie ultraľahkých materiálov, nanotechnológií a kompozitných materiálov. Štúdium na fakulte som získala teoretické poznatky, takisto aj praktické poznatky pre lepšie uplatnenie v praxi.